Vydanie Mestskej televízie Partizánske s číslom 38 sumarizuje tieto témy. Gynekologicko-pôrodnícke oddelenie nemocnice Svet zdravia je zazmluvnené Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Znamená to, že od 1. mája poskytuje akútnu aj štandardnú medicínu v plnom rozsahu. Stredné školy v Partizánskom cez leto neoddychovali. Obidve podstúpili čiastkové modernizácie. V tomto školskom roku ich čaká aj realizácia väčších projektov. Trenčiansky samosprávny kraj investuje 6 miliónov eur do rekonštrukcií ciest a mostov, ktoré sú v jeho správe. V týchto dňoch sa renovuje aj most ponad rieku Nitricu v Skačanoch. Oslavy 80. narodenín mesta vyvrcholili v nedeľu 9. septembra slávnostnou svätou omšou a koncertom základnej umeleckej školy v Partizánskom. Oslavy okrúhlych narodenín Partizánskeho pokračovali aj v sobotu 8. septembra. Pozvaní hostia a občianska verejnosť sa zišli v parku Jana Antonína Baťu pri jeho pamätnej tabuli. Zakladateľa mesta si primátor Jozef Božik spolu s poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky Máriou Janíkovou a vnukom Jana Antonína Johnom Nešom uctili položením kvetov. Myslím, že to je nádherná oslava, výborne zorganizovaná a keď sa pozriete na mesto, vyrástlo a našlo nový smer do budúcnosti. Myslím, že škola pomenovaná po mojom starom otcovi je dobrým krokom vpred. Do parku počas malej spomienkovej slávnosti pribudli dve živé sochy. Tie stvárňovali zakladateľa obuvníckej firmy Tomáša Baťu a významného politika, diplomata, letca, astronóma a ministra vojny v prvej Československej republike Milana Rastislava Štefánika. V letošním roce slavíme 100 let od vzniku Československa a Partizánske, město Partizánske je produktem spolupráce Čechů a Slováků. Já místním obyvatelům přeji, aby se jim v tomto městě krásně žilo. Veľkým lákadlom na sobotné narodeninové oslavy boli hudobné vystúpenia. O tie sa postarali aj dychové hudby Bieličanka a Stráňanka. Hovoreným slovom ich doplňal ľudový rozprávač Franta Uher. Mestu Partizánske přeju další úspěšný rozvoj, protože za ty dva roky, co sem jezdíme, vidíme, že se tady opravdu dějou úžasné věci. Samozřejmě město a jeho občanům přeji to nejlepší vedení. Myslím si, že pan primátor, který tady působí už 8 let, toho dokázal hodně a že lidi ho opravdu mají rádi. Pre návštevníkov bola na námestí Slovenského národného povstania tiež pripravená ochutnávka piva z Partizánskeho a z pivovarov partnerských miest Benešova a Náchodu. Oslavy jsou nádherné, my jsme zde vždycky strašně spokojení, protože jsou zde velmi dobří lidé a vždy je o nás velmi dobře postaráno. K oslavám jsme přivezli jako dárek naše náchodské zlato a to je pivo Primátor, které věřím, že bude chutnat všem lidem, kteří se zúčastňují dnešních oslav. So svojimi gratuláciami k 80. výročiu mesta vystúpili pozvaní významní hostia zo Slovenska, Čiech, Maďarska, Poľska a Srbska. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška odovzdal primátorovi ako dar obraz od maliara Jozefa Vidrnáka z Trenčína s motívom kostola Božského srdca Ježišovho v Partizánskom. Mestu Partizánske a jeho obyvateľom chcem zaželať všetko najlepšie pri tomto nádhernom krásnom výročí 80. výročia vzniku mesta Partizánske. Mesto Partizánske patrí medzi najmladšie mesta tu v Trenčianskom kraji a za tých 80 rokov sa mesto naozaj rozvíjalo, rozvíja. Ja som hrdá a veľmi šťastná, že naše mesto aj za tých 80 rokov má veľmi veľa histórie. Veľmi veľa ľudí, ktorí sa tu narodili, aj pôsobili a významnými činmi prispeli k tomu, aby naozaj ten náš svet, to naše Slovensko bolo krajšie. Jedným z narodeninových prekvapení bola trojposchodová torta, ktorú zdobil symbol mesta kvetinová topánka. Sladkej maškrte neodolali ani návštevníci oslav.
Myslím si, že 80 rokov existencie mesta je dôvod na zastavenie sa, zamyslenie si a pohľadnutie do minulosti, ale zároveň je to aj obdobie, kedy je potrebné pozrieť sa do budúcnosti. Čo chceme Partizánskom dosiahnuť a čo by sme chceli v budúcnosti Partizánskom rozvíjať. Kultúrnym programom sprevádzal známy moderátor a humorista Štefan Skrúcaný. Hitmi 80. a 90. rokov, ale aj súčasnými piesňami rozprúdila zábavu kapela Swayband so speváčkou Veronikou Danišovou. Vyvrcholením večera bolo dlho očakávané vystúpenie prešovskej skupiny IMT Smile. Partizánčanom ponúkli svoje najznámejšie skladby. V publiku nebolo fanúšika, ktorý by nespieval spolu s nimi. Slávnostnou bodkou bol veľkolepý pyromuzikálny ohňostroj, ktorý pestrými farbami rozžiaril oblohu nad Partizánskym. Mesto Partizánske žilo oslavami 83 dní. Štvrtý deň sa záver narodeninového veselia niesol v znamení pokoja a dôstojnosti. Svetú omšu venovanú všetkým občanom mesta slávil farár farnosti Partizánske mesto Vladimír Farkaš. Som rád, že dnes táto svetá omša je slúžená za všetkých ľudí, občanov tohto nášho mesta a zároveň aj za nás, ktorí slúžite ľuďom, aby pokojne a pozdrav do patrova starostlivo slávali všetné sviatočné dni. Po božnosti, ktorá sa konala v kostole Božského srdca Ježišovho, sa zúčastnili veriaci, zástupcovia mesta a hostia osláv, medzi ktorými bol napríklad primátor svitu. V ten istý deň sa pred kostolom konal taktiež koncert základnej umeleckej školy, ktorý bol bodkou za jubilejnými oslavami. Pôrodnica v nemocnici Svet zdravia v Partizánskom sa stala najlepšou v trenčianskom kraji. Na prvé miesto ju totiž zaradili mamičky v prieskume organizovanom Health Policy Institute v spolupráci s webovým portálom Rodinka. Za minulý rok 2017 mali sme 600 porodov a to je krásne číslo na malé Partizánsko alebo na malé mesto. Hej. Pri mňa ako osoba, ako gynekolog, porodník z dlhoročnej prax, najväčší úspech pri mňa ako osobný, že bolo najmenej cezárske rez na celom Slovenskej republike. To bolo okolo 14%. Budúcim mamičkám poskytuje nemocnica aj predpôrodnú prípravu. V minulom roku sa jej zúčastnilo 215 záujemkýň. Naša porodná oddelenia ponúka skoro každý štvrtok po dohovore, ako máme pri rodičke predporodná príprava. A samozrejme, tie termíny dá sa aj dohodnúť okrem štvrtok aj iné dni. Pôrodnica podporuje tiež tzv. Rooming-in. Ide o umiestnenie matky a novorodenca v jednej izbe v ich bezprostrednej blízkosti. Ďalšia možnosť, ako čo týka v porodnice, že mamičky majú alebo rodičky majú možnosť mať blízko osoba pri porode, či manžela, alebo matka, alebo kamarátka. Je taká možnosť u nás. Gynekologicko-pôrodnické oddelenie nebolo 7 rokov zazmluvnené Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Fungovalo teda len v akútnom režime. Od 1. mája je však schopné poskytovať akútnu aj štandardnú medicínu v plnom rozsahu. Čo znamená, sme schopní vykonať takmer všetky štandardné operácie v gynekológii. Podotýkam napríklad keretáž, čiže vyčistenie maternice, konizácia,
odstranené maternica, laparoskopicky, ale aj ďalšie operatíva. V rámci zazmluvnenia Všeobecnou zdravotnou poisťovňou nastala zmena aj na detskom oddelení Partizánskej nemocnice. Je tu možné poskytovať nielen akutnú, ale aj plánovanú, odkladnú aj neodkladnú zdravotnú starostlivosť pre poistencov všetkých vlastne zdravotných poisťovník. Oddelenie umožňuje diagnostickú aj liečebnú starostlivosť deťom do 19 rokov. Túto starostlivosť poskytujeme v rámci ochorení, ktoré sa u detí vyskytujú, či sú to dýchacieho systému, tráviaceho systému, močové cesty, nejaké neurologické problémy, kolapsové stavy, prípadne intoxikácie a podobné záležitosti, niektoré infekčné ochorenia, proste tie, ktoré si vyžadujú našu ambulantnú alebo hospitalizačnú starostlivosť, ale ktoré nevyžadujú také závažné postupy, ako sú napríklad umelá plúcna ventilácia alebo už vyslovene špecifické postupy. Pri hospitalizácii dieťaťa v nemocnici je možný pobyt aj s rodičom, najmä s matkou, ale aj s iným rodinným príbuzným. Je to samozrejme dôležité kvôli takej emočnej podpore psychologicky pre to dieťa, ktoré je teda v tomto prostredí, zažíva všetky pre neho nepríjemné stavy. Ale takisto je to dobre z hľadiska edukácie rodičov a z hľadiska spolu účasti na ošetrovateľskom procese. V rámci ústavnej pohotovostnej služby je na oddelení poskytovaná 24-hodinová starostlivosť. V rámci sviatkov a voľných je to tiež od 7.24 hodín, od 7.00 do 7.00. V rámci pracovných dní je to od 3.30 do 7.00 rána. A samozrejme, že poskytujeme túto starostlivosť tým, ktorí prídu prvotne k nám, alebo všetkým tým, ktorí sú odoslaní v rámci ich zdravotného stavu z tejto pohotovosti z polikliniky z mesta. Prípadné závažné stavy sú prevážané do nemocníc v Nitre či Trenčíne. Detské oddelenie spolupracuje aj so špecialistami v Detskej fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici, s Národným ústavom detských chorôb v Bratislave či s kardiocentrom. Trenčiansky samosprávny kraj tento rok investuje 6 miliónov eur do rekonštrukcií ciest a mostov, ktoré sú v jeho správe. Do okresu Partizánske poputovalo za daným účelom viac než 960 000 eur. V týchto dňoch pracovná nálada vládne v obci Skačany, kde sa renovuje 60-ročný most ponad rieku Nitricu. Predmetná investičná aktivita, pokiaľ je o rekonštrukciu mosta v Skačanoch, bola plánovaná ešte v minulom volebnom období. Pravdou je, že verejné obstarávanie trvalo opäť dlhšie. Dôležité je to, že sa nám podarilo tie peniaze vygenerovať, a že dnes sa realizuje rekonštrukcia, ktorá pevne verím takisto svojou troškou prispieje k skvalitneniu dopravnej infraštruktúry v rámci okresu Partizánske. Na moste bola ešte vlani vykonaná diagnostika, ktorá sa orientovala na mostnú konštrukciu, teda na hrúbku a zloženie mostného zvršku, kvalitu betónu a vystúženie nosnej konštrukcie. Boli zistené viaceré poruchy na spodnej stavbe a nosnej konštrukcii, napríklad trhliny či odhalené skorodované výstuže, ale rekonštrukciu vyžadoval aj mostný zvršok, kde bol zistený pokles vozovky, priečné i pozdĺžné trhliny, rozpad krytu vozovky či deformácia zábradlia. Práce sa zamerajú na komplexnú renováciu a modernizáciu mosta, ktorá sa bude týkať nielen nosnej konštrukcie, ale aj spodnej stavby či bezpečnostných zariadení na moste. V rámci rekonštrukcie budú vybúrané všetky poškodené časti mostného objektu a nahradia ich nové konštrukcie. Prestavba má predĺžiť životnosť mosta, ale aj zvýšiť bezpečnosť motoristov a vďaka novovybudovanému chodníku ním budú môcť bez obav prechádzať ich chodci. Môže spojniť sa medzi časťami obce, ale je to vlastne jediná prístupová cesta do druhej časti obce. Potom sú už len poľné cesty nejaké, ale to sa nevyužíva moc. No a budú využívať vlastne ľudia, ktorí chodia za prácou na autobus a takto autobus chodí vlastne do tej jednej časti obce. Počas prác je doprava usmernená v jednom jazdnom pruhu a rekonštrukcia by podľa župy mala byť hotová do konca novembra. Náklady boli predbežne vyčíslené na 320 000 eur. Stredné školy v Partizánskom sa po prázdninách opäť zaplnili ruchom a vyučovanie sa vrátilo do zabehnutých koľají. Hoci žiaci si cez leto užívali horúce dni, v školách v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja sa pracovalo. Gymnázium počas leta modernizovalo vybavenie šatní. Cez letné prázdniny sme
osadili nové kovové žiacke skrinky do šatní žiakov a zabezpečili sme pre dve triedy nové šatňové skrinky s tým, že sme tam osadili bezpečnostné kamery. V dohľadnej dobe by mal na gymnáziu odštartovať aj projekt zameraný na zníženie energetickej náročnosti budovy. Trenčianskej župe naň bola schválená dotácia v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia vo výške viac než 1 000 000 eur. Rekonštrukciu bude spolufinancovať aj kraj sumou 60 000 eur. Predpokladáme, že cez tento školský rok by sa mal realizovať s tým, že by mali byť zateplené budovy školy aj telocvične. Zároveň by mali byť vymenené zvyšné plastové okná, osadené rekuperačné jednotky a takisto by mali byť osadené nové tepelné čerpadlá, ktoré budú zabezpečovať vykurovanie telocvične. Samozrejme, na čo by sme mali platiť viac na energie, keď sa podarí týmto spôsobom ušetriť, čo sa naozaj podarí, tak potom tie finančné prostriedky ostanú v škole a škola ich môže použiť buď na nákup nových pomôcok učebných, respektíve môže to použiť aj napríklad na zvyšovanie platov učiteľov alebo na odmeňovanie týchto učiteľov, ktorí tu na gymnáziu učia. Okrem zníženia nákladov na energie však z rekonštrukcie vyplývajú aj ďalšie výhody. Škola bude bezpečnejšou a takisto bude aj z hľadiska zdravotného veľmi vhodná pre žiakov, ktorí sú alergici, pretože rekuperačné jednotky majú zabezpečiť vhaňanie čistého vzduchu do tried. To znamená, mali by byť odfiltrované od pelov. Na gymnáziu sa však nebude len pracovať, ale aj zabávať. Na tento rok sú naplánované oslavy 65. výročia založenia školy, ale nebudú chýbať ani tradičné podujatia ako prezentačný večer gymnázia, vianočný bazar, ples gymnázistov či študentská latka, na ktorej si športovci zmerajú svoje sily v skoku do výšky. Pracovná nálada počas leta panovala aj v strednej odbornej škole Jana Antonína Baťu. Okrem vymaľovania tried a schodisk sa začala aj veľká rekonštrukcia hygienických zariadení na všetkých troch poschodiach. Komplet sa vymenila sanita, spravili sa elektrické rozvody a taktiež sa aj opravila kanalizácia. Do školy však poputujú aj ďalšie financie z kraja. Ešte plánujeme vymeniť časť okien na druhej budove na meste SNP 14. Jedná sa o investíciu v celkovej hodnote okolo 58 000 eur. Okrem toho boli od 1. septembra otvorené dva nové študijné odbory, mechanik mechatronik a programátor CNC strojov. Pri odbore mechanik mechatronik vstupujeme s firmou Velux do duálneho vzdelávania. Je to veľmi lukratívne zamestnanie v súčasnosti, nakoľko to je spojenie strojárstva s elektrotechnikou. Vyžaduje to vlastne automatizácia výroby, to znamená, že všetky stroje a prístroje, ktoré sa momentálne vyrábajú, tak vyžadujú práve týchto mechatronikov. Potom je to programátor CNC strojov a zariadení. Títo absolventi zase dokážu programovať linky a výrobné stroje. Vedenie školy v súčasnosti čaká na vyhodnotenie projektu rekonštrukcie dielni a tiež na zriadenie Centra pre odbornú prípravu v rámci projektu Integrovaného regionálneho operačného programu. Taxi jednotka príjme nových vodičov a vodičky. Ponúkame výborné platové podmienky, práca iba v denných službách, vlastný dispečing s rozsiahlou klientelou. Ak máte záujem o prácu v taxi jednotke, zavolajte 0905 117 465. Záhradková osada Návojovce Viničky ponúka na odpredaj záhradnú parcelu 400 m štvorcových. Telefón 0903 745 789 alebo 0907 747 004. Predám trojizbový tehlový byt Centrum Partizánske. Telefón 0908 895 936. mtp.sk je nová webová stránka Mestskej televízie Partizánske. Nájdete tu reportáže z mesta i okolia, kompletné aktuálne vysielanie aj archív, vďaka ktorému sa viete vrátiť ku každej odvysielanej téme. Online svet Mestskej televízie poodhaľuje zákulisie redakcie a predstavuje tým ľudí, ktorí stoja za výrobou každého jedného vysielania. Zoznámte sa s nami a kliknite na mtp.sk.
Primátor mesta Partizánske Jozef Božík zvolal na útorok 25. septembra 26. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Program rokovania otvorí o 13. hodine návrh na schválenie spolúčasti mesta na viacerých projektoch a súčasťou schôdze je aj návrh na schválenie dotácie pre Mestský komunitný fond Spolu pre Partizánske. Zasadnutie je verejné a uskutoční sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu v Partizánskom. Chcete dostať odpoveď na otázku týkajúcu sa mestskej časti, ktorej žijete? Zaujíma vás, čo sa robí vo vašom okolí a akými aktivitami žije mesto Partizánske? Sumár všetkých týchto vecí ponúkajú stretnutia s primátorom a jeho spolupracovníkmi z mestského úradu a mestských organizácií. Vždy na jar a na jeseň sú rekapituláciou toho, čo sa podarilo uskutočniť v tej ktorej mestskej časti a zároveň približujú ďalšie plány samosprávy. Tohtoročné jesenné kolo stretnutí sa začína v Návojovciach 26. septembra. Obyvatelia sú vítaní v kultúrnom dome o 17. hodine. Kedy sú na pláne stretnutia v ďalších mestských častiach, sa dozviete na stránke mesta Partizánske. Každý pôvodca a držiteľ odpadu vznikajúceho v záhradách a pri údržbe súkromnej a verejnej zelene je povinný ho triediť. To znamená, že ho musí oddeliť od iných zložiek komunálneho odpadu. V tejto súvislosti sa bude konať prednáška s názvom Kompostovanie cesta k zdravej pôde. Branislav Moňok z občianskeho združenia Priatelia Zeme na nej porozpráva, ako správne kompostovať biologický odpad a ako z neho získať kvalitné hnojivo v podobe kompostu. Mesto Partizánske pre tieto účely zabezpečí pre občanov mesta, žijúcich v rodinných domoch, kompostovacie zásobníky. Nárok na ne majú iba tí, ktorí si ho od mesta doposiaľ neprevzali. Domácnosť, ktorá si od mesta neprevezme kompostovací zásobník, je povinná v prípade vyzvania preukázať formou čestného vyhlásenia využívanie vlastného kompostovacieho zásobníka. Prednáška na túto tému sa uskutoční v spoločenskej sále Domu kultúry na námestí Slovenského národného povstania dňa 25. septembra o 17. hodine. Na základe účasti na prednáške si môžete prevziať kompostér zdarma. Stačí, ak sa za domácnosť zúčastní aspoň jedna osoba. Mestský úrad v Partizánskom oznamuje občanom, že koncom septembra a začiatkom októbra budú na vopred určených miestach pristavené veľkoobjemové zberné nádoby. Slúžia na zber odpadu z domácností, ktorý nie je možné pre svoje veľké rozmery ukladať do štandardných zberných nádob. Nepatria tam napríklad kompostovateľné materiály zo zahrádkarskej činnosti, nebezpečné odpady ako sú žiarivky, obaly z farieb a lepidiel, vyradené lieky, elektronika, motorové oleje či drobný stavebný odpad. Veľkoobjemové zberné nádoby budú v dňoch od 24. septembra do 1. októbra rozmiestnené nasledovne. Na Štrkovci je to ako tradične na ulici Terézie Vansovej, na Riečnej pri Plynároch a križovatke s ulicou Gorkého, ďalej na Obuvníckej, Rooseveltovej a Gumárenskej ulici. Na Luhoch ich nájdete na Veľkej okružnej pri zberných surovinách, taktiež pri základnej škole Radovana Kaufmana, na križovatke Malej a Veľkej okružnej a pri futbalovom štadióne. Na Šípku budú zberné nádoby pristavené na ulici Janka Kráľa a na Horskej v smere na Cintorín a pred Výmenikovou stanicou. Mestská časť Veľké Bielice pozýva verejnosť na 6. ročník súťaže vo varení kapusnice. Futbalové ihrisko vo Veľkých Bieliciach sa naplní vôňou tohto chutného jedla v sobotu 22. septembra. Prezentácia súťažných tímov je naplánovaná na 9. hodinu a do kuchtenia sa pustia už o hodinku neskôr. Program pre návštevníkov sa začína o 13. hodine 30. minúte a predstavia sa folklórny súbor Bukovinka, hudobná skupina Folktone, detský dýchový orchester Hradišťanka spolu s mažoretkami Akord, ako aj domáca dýchová hudba Bieličanka. Pripravené budú atrakcie pre deti a chýbať nebudú i tombola a občerstvenie. Pre tých, ktorí majú radi knihy a čítanie, je adresovaná pozvánka Mestskej umeleckej agentúry v Partizánskom a výboru Mestskej časti Šimonovany. Opäť si pre vás pripravili podujatie s názvom Vodný hrad číta, ktoré sa uskutoční v utorok 25. septembra v priestoroch goticko-renesančnej pamiatky a začína sa o 16. hodine. Vstup na podujatie je voľný.
Pozvánku na podujatie ŠŠŠ a nový termín jeho konania dávajú partizánčanom do pozornosti organizátori tejto športovo-spoločenskej akcie. Pôvodnému termínu nebolo naklonené počasie a preto sa akcia preložila na sobotu 29. septembra. V tento deň vás v športovom areáli základnej školy na Malinovského ulici čaká pestrý program plný prekvapení, pohybových aktivít, zábavy, hudby a chutného občerstvenia. Na stretnutie s vami sa od 15. hodiny tešia susedia z mestských častí Šípok, Štrkovec a Šimonovany. Rok 2018 je rokom viacerých významných výročí. Svoje okrúhle narodeniny si pripomína aj Základná umelecká škola v Partizánskom. K 70. výročiu svojho založenia si v priebehu roka pripravila pre verejnosť viacero podujatí a završí ich gál koncertom, v ktorom vystúpia bývalí aj súčasní žiaci, priatelia, pedagógovia a priaznivci školy. Slávnostný koncert si môžete vychutnať v sobotu 29. septembra v spoločenskej sále Domu kultúry. Začiatok podujatia je o 18. hodine. Kultúrny dom vo Veľkých Bieliciach sa cez víkend 29. a 30. septembra zmení na pestrú záhradu. Vstúpiť do nej môžete aj vy, ak navštívite výstavu ovocia a zeleniny, ktoré ponúkla tohtoročná úroda. Dvojdňovú výstavu majú pod palcom veľkobielickí záhradkári. Záležať si dajú na tom, aby výstave dominovali nielen výpestky ovocia a zeleniny, ale aj kultúrny a hudobný program. Na svoje si prídu aj gurmáni, ktorí si môžu pochutnať na zabíjačkových špecialitách a pripravenom občerstvení. Po troch sezónach odmlky sa na florbalovú scénu vracia družstvo žien FBK Harvard Partizánske. Zverenky trénera Dušana Ďurička vstúpia do nového ročníka prvej ligy dvomi stretnutiami na domácej pôde. Najskôr florbalistky Harvardu privítajú v sobotu 22. septembra o 14. hodine družstvo ŠK Lido Bratislava a na druhý deň v nedeľu 23. septembra o 14. hodine hostia FBO Florpédo Bratislava. Obe stretnutia sa hrajú v Mestskej športovej hale v Partizánskom. Štvrtá futbalová liga mužov skupina Severozápad má cez víkend na programe stretnutia 8. kola. Futbalisti FK Tempo Partizánske privítajú na domácom trávniku štvrtý celok súťaže ŠK Blava 1928 Jaslovské Bohunice. Stretnutie sa hrá na mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla v Partizánskom v sobotu 22. septembra so začiatkom o 15:30. Futbalistom ŠK Slovan Šimonovany patrí po 7. kole 3. priečka v 4. futbalovej lige mužov skupiny Severozápad. V nasledujúcom kole Slovan na domácom trávniku vyzve obody OFK Baník Lehota pod Vtáčnikom. Úvodný výkop stretnutia je v nedeľu 23. septembra o 15:30 na futbalovom štadióne v Šimonovanoch. Program mestského panoramatického 3D kina v Partizánskom tvoria v týchto dňoch nasledovné filmové tituly. Karel je šéfredaktorom časopisu Playboy. Jedného dňa jeho nezáväzný spôsob života utrží niekoľko rán. Všetky problémy rieši alkoholom a počas dobrodružnej noci si žela, aby sa stal ženou. Ráno zistí, že jeho sen sa splnil, avšak len fyzicky. Po čom muži túžia je titul českej komédie, ktorú kino premieta 21., 22. a 25. septembra. Websterovci je film o viacgeneračnej pavúčej rodine, žijúcej na najvyššom poschodí vo výťahovej strojovni. Ich každodenné výzvy a drobné víťazstva nastavujú zrkadlo nášmu svetu ľudí. V šiestich príbehoch objavíme nielen pevnosť pavúčieho vlákna, ale najmä skutočnú silu veselej rodiny, ktorú spája. Animovaný film je v ponuke kina 22. septembra. V treťom pokračovaní série Hotel Transylvania sa partia na čele s Drakulom vydáva na plavbu loďou. Vidina príjemnej dovolenky sa rozplynie vo chvíli, keď sa Drakula zamiluje do kapitánky lode. Problém je v tom, že jeho nová láska je potomkom lovca upírov. Rodinný film s podtitulom Strašidelná dovolenka je v programe kina 23. septembra.
Nezodpovedný flákač Leny dostane na zodpovednosť 15-ročného chlapca Davida s vážne chorým srdcom. Davidova prognoza hovorí, že svojich 16 narodenín sa už zrejme nedožije. Leny ale pojme starostlivosť úplne po svojom bez akýchkoľvek pravidiel. Dráma Srdcoví rebeli je v programe kina 23. a 26. septembra.